Čaute ľudia, ja som Božský Boh a vítam vás pri sledovaní Let's Playu čerstvo releasnutej hry Civilizácia 6. A ešte som ju nehral, ale už som videl pár videí ako na to zhruba. Mám nakúkaných celých 20 minút, takže si dám single player a create game. Tu mám nejakých lídrov, pozrieme si, že čo to tu je. Kto chce, si môže zapauzovať a pozrieť, aké vlastne bonusy majú. Takže tu je nejaká Francúzska, Egypt, Nemecko, Gandhi India, Gilgamesh Sumeria, Gorgo Grécko. Tak to si mohli vybrať aj lepšieho Gréka, napríklad Alexandra. Dobre, tu je Harald z Norska, tak za ňou by som si aj zahral, to budú nejakí vikingovia. A Japonsko, Montezuma Aztek, tu Mwemba Anzinga pre Boha z Konga. Pedro II a Perikles z Grécka, no to by šlo. A Peter Veľký z Ruska, Filip zo Španielska, Qingxi Huang z Číny, Saladin Arábia, výborne. Theodore Roosevelt, USA samozrejme, Tomori z Citia, čo neviem kde je poriadne, Trajan z Ríma a Victoria z Anglicka. No, mohli tu dať aj nejakých klasických, ale OK, nech. A takže ja si dám toho Dána, dáme si vikingov, obťažnosť od settlera až po deity, švihnem si tam princa, predsa len to hrám prvýkrát, a civilizáciu 6. Game speed, ja mám rád, keď je to trošku pomalšie, takže si dám epic, maratón 200% pomalšie je až moc. Tip mapy, continent, fractal, inland sea, island plates, Pangea shuffle, zaujímavé, nie je tu zem, to je dosť divné, ale tak dám si kontinenty. Toho mohlo byť teda oveľa viacej, rovnako ako v 5, ale tak dajme tomu, že to prirobia. Veľkosť mapy, a dám si asi small, to bude stačiť. 4-2 štandard, to už trošku moc, predsa len nepotrebujeme mať 70 častí. Advanced setup, tu si nechám random. Toto som si teraz vybral. Vek zeme, pokiaľ je nový, veľa kopcov a štítov. Štandard je štandard, old je menej kopcov a štítov. A nechám si štandard. A with less woods, rainforest and marsh. Aha, pokiaľ neprší, pokiaľ prší, tak viacej. Resources, dáme si abundant. Alebo nie, nechám to tiež na štandard. A start position by sa mohol dať legendary, ale to je pekné, že to je balanced. A nechám to na štandard, všetko na štandard. Všetky možné víťazstvá. Limit turns by game speed. Aha, čiže asi môžeme vybrať, že koľký ťah je posledný v prípade, že chcem vyhrať na čas akoby. A môžem tu mať ešte žiadnych barbarov a žiadne tie osady. Dobre, to je všetko, čo sa dá vybrať, takže si dám štart hry. Norské impérium, bla bla bla. Harald Hardrada. Dlhá brada. Tak, features Thunderbolt of the North. Allow coastal riding for all naval melee units. Naval melee, to znamená, to sú také lode, ktoré nestrieľajú, ktoré napríklad, keď sme mali v civilizácii 5 fregaty a privateery, tak privateer bol melee a fregata bola range. Takže Knar, units gained ability to enter ocean tiles after researching the ship building technology. Dobre. A vieme ísť na more, keď vynalezeniem stavbu lodí. Naval melee units heal in neutral territory, super. Takže nebudem musieť plávať domov na to, aby som si oliečil lode. Units ignore additional movement cost from embarking and disembarking. Čiže na vodu a z vody a viem ísť asi pomocou jedného ťahu. Čiže ja, pokiaľ mám jednotku, ktorá vie ísť na dva ťahy a tu mám políčko, jazero políčko, tak ja ho prejdem hneď. Nemusím ísť na dvakrát, to je super. Viking Longship, unique jednotka, Berserker a Stave Church. Čiže kostoly budeme stavať. Dobre, begin game. Tak. Dobre, čiže zbačili sme nejakú
nejaké pekné miesto. Tak, s koliesko myši sa môžeme posúvať. Tu zaujímavá mapka. Táto hra bude len taká exploračná. Čiže tu mám nejakého variora, vie sa pohnúť o dva ťahy. Tu je čo ivory, čiže slonovina, tu sú nejaké ovce, šutre, ďalšie ovce, veľryby, ale nie ryby vlastne. Dobre, tak sa pohni tu a tu a pokiaľ mesto dosiahne naozaj do vzdialenosti 3 ako v 5, tak by som možno mohol ísť tu, ale nebudem to riskovať. Som tu na kopci aspoň. Grassland. Tu je nejaká dedinka, tam by som sa mal spozrieť. Dobre, postavím mesto. Dúfam, že to je písmeno B. Áno, ostalo. Heuréka, gaining a city, cause have given out. Aha, a jedna z vecí, ktorá sa mení v civilizácii 5, alebo ktorá je iná, niečo nové, inovatívna, je tá, že každá akcia, alebo niektoré akcie teda, a majú vplyv zásadný na môj impérium. Čiže tým, že ja som si postavil mesto na pobreží, tak som získal boost k technológii sailing a pravdepodobne o polovicu. Čo je vcelku logické. Tak, choose production, môžem kliknúť sem alebo na mesto, ja skúsim len tak zo srandy, aha, toto je, keď kliknem na mesto a tu je choose production. A dobre, tiež viem, že barbary nefungujú tak, že z nejakej dedinky proste sem náhodne chodia. Oni najprv pošlú skauta, aby zistil, kde je nejaký mestský štát alebo kde je civilizácia. Ten skaut sa vráti domov a za chvíľku privede veľkú partu. Čiže je veľmi vhodné stavať hneď nejakých bojovníkov. Tu je nejaký slinger, melee strength 5, range 15, range 1. Ale dám si scout, lebo tu ten advisor mi to odporúča, tak prečo nie, je to len 9 ťahov. Teraz technológiu, to je mohlo byť tu. Tu mimochodom kultúra, tiež to, neviem čím je presne ovplyvnená tento code of laws. Pozrieme si technologický strom, pomaly ho tu presuniem. Tu je klasická éra, sú nejaké srandy, medieval. Renesancia, industriálna éra, moderná éra, atomová éra a informačná, že? Tak, a tu je future tech. Čiže ja sa vrátim pekne na začiatok, respektíve toto zavriem. A staďal si vyberiem animal husbandry, to by som potreboval tu. Tak si to hneď aj švihnem. Jak dlho to budem vynaliť za 14 ťahov pre boha. Tribal village. To sú tie Ancient Ruins z peťky. Čiže som sa vydal zlým smerom. Dám si ďalší ťah. Tak, kamaráde. Ty nevieš vojsť ani do lesa? Či čo to bolo? Normálne nevie vojsť do lesa, to je ale lamer. Asi sa bojí. A nie je to vlastne vôbec zlé, keď nevie chlapec vojsť do mesta. Aspoň viem, že to je nejaký výdobytok terénu. Že ma to chráni. Aha, viem vojsť do lesa, ale berie to 2 ťahy. OK. Predtým sa dalo v 5, že tu dám 1 ťah a druhým ťahom skončím v lese, teraz les berie obi 2 ťahy. Múdro. Tu je movement coast 2. Tak vyjdeme na kopec. Dobre, odhalil som pobrežie, tu sú kraby. Čo ďalej? Migaj sem. Ryža, šutre, kraby, dobre. Ideme ku tej dedinke, pomaly ale isto. Uvidíme, čo nám dá. Budem si musieť zvyknúť, že nemám zapnutý automatic and turn. Takže 40 peňazí. Toč si ho. No dobre. Tak, advisor. The barbarian raiders plaguing these lands to their source. We must destroy the stronghold or risk future attacks. Aha, čiže to je barbarský tábor. When moving close to enemy units, doing so will often force the unit to be in the enemy's zone of control, restricting its movement. Enemy zone of control, pokiaľ ja sa chcem pohnúť stadiaľ sem a normálne to stojí jeden ťah, dajme tomu, že by tu bola pastvina, tak by som to prešiel, lenže
pokiaľ je tam jednotka, tak sa pohybujem pekne po jedno. Tak, útok. Spearman 34 sila pre Boha a môj má 30. A tak idem na nich. Minor defeat. Rozbombuj ho a neštartuj ma. Čiže plus 5 skúseností, 22 životu a ja 40 pre pána Jana. Čiže na mňa teraz zautočí naspäť, typujem. A nemal by ma zabiť, obidva sme na žltom. In that they can gain experience by exploring and discovering parts of the world. To je zaujímavé, že scoutik toto vie. Dobre, tak kde je doliečiť? Fortify until healed. Skúsim slačiť hčko, jak to bolo predtým? Nie. Hej, neviem. Budem si musieť zistiť, aké sú skratky. Tak, tu mám scoutíka. Typujem, že on bude vedieť sa pohnúť o 3 ťahy dokonca. A vie vojsť aj do lesa, a nie, les ho stojí tiež 2 ťahy. To je chlapík s vlčiakom. Choose production. Mm-hmm. Ďalej, máme tu robošov, tí nefungujú tak, že ho postavím a tu si obrobím poličko, tu si obrobím a tak ďalej a trvá to 10 ťahov, to obrobenie. Ja ho raz postavím za 14 ťahov, on má potom také 3 nabitia, charge. A potom ho len postavím napríklad sem na ten kopec ovcami a pokiaľ mám animal husbandry, tak za jeden ťah postaví tam tie pastviny, či čo to je. Čo je vcelku fajn. Tak. A zároveň tieto hnedé polička, to je taký ten fog of war. Že viem, že tu... Ja, tu sú 4 kamene, dobré. Viem, že tam niečo bolo. Teda, pokiaľ nie je to aktívne tam nevidím, ale vidím, čo tam bolo. Already our people thrive and our population grow. Teraz neviem, čo je thrive, ale dobré. Trpia, či čo? Tak, 2 ťahy, tu je čosi. Farbivo, dobré. To je vcelku bohatý kontinent. Zajímavé, že som ešte nikoho nestretol. Pozrieme sa na vedúceho, jak sa vyliečil, koľko má života. Pochvál sa. Jak to zistím? 80 zo 100. Tomuto lamerovi ostal menej. A má nejaký damage unit minus 2 bojová sila. No ale ideme na ňo. Bojuj, daj mu. Vyčapaj ho tam, no. Nemôžem to až tak veľmi prežívať, lebo to hrám v robote. Je tma. A som recepčný v hoteli 300 hrmených. Dobre, čiže sa ešte raz doliečíme, slačím H. Aha, to nefungovalo, dobre. Tak, scoutík. Pošlem ho do lesa a potom už ho nikam nepošlem. Cez les pôjde po jednom. To je mi teda hraničiar. Čo je strategy view? Aha, to je vôbec nie zlé, ten strategy view. Map pins. Oh, wow. Čiže tu by som si moment mohol dať, že šutre. Paráda. Potom, keď som dajde v prdele na mape, tak si tu stlačím na šutre a presuniem ma to tam. Bardzo fantastične. Map option. Show grid. Si môžem vypnúť. Resource a yield icons. Mhm. Už tu nie sú tieto jačmenia alebo čo, ale kukurice. Čo je fajn. A toto? Lupy. Religion. Mhm. Kontinent. Dobre, tu uvidíme potom neskôr vocugou. Takže, ďalší ťah. Čo to tu je? Mestský štát. Mohendo Daro. Will Rogers. Čiže chce ísť tam, kde pôjdu psi a pokiaľ nie sú v nebi. Dobre, máme animal a husbandry. And each may provide different benefits in return for our friendship. Our government, over time,
will allow us to earn envoys to grow these relationships. Envoys, čo sú envoys? To sú tí vyslanci alebo kto? No, teraz keď si klikneme na mesto, čo tu je jeden envoy. Už je tam. Influenced by one civilization quest. Jeden quest. Jaký? Dobre, takže jeden envoy robí, že mi to dá dve kultúry do hlavného mesta, čiže to sa bude pridávať k tomuto asi. Aha, čiže pomocou kultúry asi môžem robiť také srandy, ako je zákon a spol. A civic 3, no jasné. Čiže tu sú vlastne dva vynálezy, akoby. Zaujímavé, dva vynálezecké stromy, alebo jak tomu povedem, ako to nazvať. Tak, plus dva culture in every theater, square district. To je ďalšia vec, že tieto mestá vlastne, ja si nemôžem kliknúť na mesto a vidieť ho. Toto zavriem asi. Ale ja už to vlastne akoby vidím. Ja si môžem len v tomto okrese alebo distrikte niečo postaviť. Dobre, ale o tom potom. Tak. You've earned one envoy there, dobre. Dobre, a teraz nejaká úloha, čo to je? Úlohu mi ukáž, quests. No, send a trade route to the city states a odmena je jeden envoy. A teraz keď získam dosť tých envojov, tak 6 plus 2 kultúry v každom divadle, divadelnom okrsku. A tu sú nejaké odmeny, dobre. Tým sa nebudem teraz trápiť. Čiže kde sme to skončili, tu pri tom psovi. Hop, hop. Pán vedúci, jak sa má? Ešte je stále chorý. Choose research. Čo tu máme? Šutre. Na to potrebujem mining. Tak si dáme mining. A to je o 11 ťahov, o 7 mám roboša. No, jakž takž. Možno by som mal vynaliesť alebo postaviť ešte nejakého bojovníka alebo čo, alebo toho slingra, nech to tu vyčape. No, s jedným variérom je to bieda. Čo tu je? Rusko. Katarína. No, v civilizácii Peťka si vyzerala krajšia a mala si väčšie kozy. Dobre, čiže čo? Som ich stretol. Katrin de Medici. Aha, French Empire. Dobre, tak potom to je nejaká iná katka. It is an honor to meet you. Well, met stranger, but I'm afraid we are too busy to stay and chat. No, myslím si, že vzhľadom na to, že to je prvýkrát, čo s niekým hrám proti niekomu, koho som stretol, tu pozerám, že má krížiky, ešte jej chýbajú okuliare, tak dáme si, že je to česť ťa stretnúť. We would love to sample your hospitality. Tak hospitality to je, že by sme... We would love to sample. Sa pozrieť na vašu ako sa staráte o ľudí. Takže ma pozvite, čo? After meeting another civilization, you see the need for new ways to communicate. Your knowledge of writing has advanced considerably. Výborné, čiže už mám aj písanie na polovicu, parád. Tak. Neviem sa nikam pohnúť. Tak zatiaľ ostávam tu, stlačam medzerník. Koľko vlastne mu pribudlo života, neviem, musím si to skontrolovať. Čiže teraz má 68. Dám ďalší ťah. Mapa A plus 10, dobre. Čiže toto má 102 ťahy. A tu si dám, že tretí. Enacting new policies in our government can be of great benefit. Our people await your decree. My decree. Dobre, to znamená, že som dokončil tento civik základný. Máme zákon. A teraz tieto karty. A mám tu nejaké karty. No dobre, čiže military policy. Dvojnásobné skúsenosti pre Recon Units. To budú asi scouti. Disciplín plus 5 bojová sila, keď bojujem proti barbarom. No, to by sa mi aj zišlo, to sa tam švihnem. A teraz, plus 1 výroba vo všetkých mestách a plus 1 viera a plus 1 den peniaz v hlavnom meste. Tak zatiaľ si dám, že God King, keďže som boh. Tak, are you sure? Jasné, som si sure. Čiže som si istý.
Tak tu pozerám, že sú šutré kade tade. A veľmi mi nepomohlo, že som vyšiel na kopec. Chcem ísť, ja ísť tade, ale nechcem. Si dám medzerník. Tak, choose civic. Nechcem povedať, že cudzinecký obchod, foreign train, ale obchod asi s inými civilizáciami, respektíve s mestskými štátmi. Alebo craftsmanship, to mi dá dve karty. Jedna je plus 30 produkcia k stavbe budov, nie, k stavbe robotníkov. A 50% produkcia ancient and classical era melee and range units. Výborne. Foreign train, may take... môžem postaviť trader, ktorý postaví cestu, dobre. A karavány budú dostávať plus 2 zlaťáky. Plus 100% produkcia EH na lode, čo by sa mi možno aj zišlo. Joint war, establish a joint war against a target civilization. Teraz neviem, čo je joint war, ale asi, že spolu budeme bojovať proti niekomu. Dám si tento obchod. Uvidíme, čo sa stane. Dobre, čo tu ďalej máme? Barbarian approach. Tu je ten scoutík, musím sa rýchlo vrátiť. Ale predtým vyčapem tohto lamera. Čiže dajte mu, chlapi. Dajte mu. No, ešte jeden tam ostal. Tak ho potom doťuknem. Tu bude robožo 4 ťahy, ale to bude musieť veľmi rýchlo zmeniť. Ako sa pozriem na produkciu? Nie, purchase. Tu je change production. Viem si ja to dať aj do takého toho Q, či jak sa tomu nadáva? Čo keď som si dala? Ešte jedno warriora. To si budem musieť zistiť, ako sa robí ten Q, aj keď vlastne on už tu je. Keď stlačím Shift a kliknem, čo sa stane? Prečo sa to zatvára 300 hrmení? Dobre, ale dám si Variora najprv. Robož môže počkať. Čiže... Fill policy slot. Aha, som zabudol. Čiže čo som chcel? Túto vieru. Hop. A toto som tiež nedal, však som to dával. Čo je? Confirm policies. Is our policy agenda set? Yes. Ďalší ťah, dobre. To je Slinger, francúzsky. Vidia, čo robia chlapci, teraz neviem, kam išiel ten scout. Most of our citizens have faith in your leadership, so they are beginning to have faith in a higher power. I think it is wise to cultivate this new way of thinking. Perhaps there is some benefit to be gained. To bude asi rozprávať o viere. Neviem, či to je zrovna benefit, ale OK, dal som si to, takže... Takže s tým budem pracovať. Tak tu už vidno vpravo dole, že môj varior má plus 5 proti barbarom, ale minus 5 za zranenie. A ten spearman barbarský má minus 8 za zranenie, ale plus 3 ideálny terén, plus 6 fortify bonus. A myslím si, že decisive victory. Že ho doťukneme a bude jasný. Umri. Tak, dobre, dobre si mu pridrbal. Čo sme získali? Inspiration, your soldiers hope your victory over a barbarian outpost is the start of a long line of military success. Výborne. Takže military tradition sa mi zlepšilo, dobre. Tak budem sa musieť pozrieť na zúbok tým hlupým barbarom. Oni budú kde blízko. Týmto smerom sa musím vydať. Pokiaľ v pozadí počujete hodiny, neviem, či to zaznamená môj mikrofón, tak viete, že odbili 4 hodiny ráno. Tak, čo tu máme ďalej? Vlezol som do lesa, takže nič. No poďme rýchlo, potrebujem brániť svoju domovinu. Tento lamer sa tu trepe cez ten les, to je hrôza. Tak, mohlo by to pohybovať jemne rýchlejšie. Scoutík francúzsky.
Nedá sa kúpiť políčko tu, že by som ho zablokoval. Alebo to potom poriešim. Čiže tu vlastne, keď je kopec, tak ja som jasný. Sa stať, ale budem dostávať ťažšie. Ja by som skôr potreboval nie slingrov, ale nejakých lukostrelcov. Viem tu lukostrelba. Archery, výborne. Aj počkám si ešte na mining. No, dúfam, že sa bude vedieť liečiť na našom území trošku rýchlo. Čo to tu je? Čo to tu je? Scoutík. No, poď, rozdáme si to. Ja mám silu 15-10, čiže mám 50% bonus. Čo je, psi neútočia, len po sebe brešu. Tak, minus 32 plus 4 skúsenosti a minus 21, OK. Toto zhruba som očakával. Ďalší ťah. No, zautoč na neho, daj mu. Tak. Move to, dobre. Fortify, skip turn. Dobre, dám mu, nech sa to lieči. A teraz v lese plus 3 obrana. Dobre, ja sa vrátim asi ale domov. Či? Alebo nie, idem ho doťuknúť Lamera. Keď mi to tak ide, on má silu 6 a ja 10. 34, 31, no. Ďalší ťah. Chlapče, tu sa pohni, potrebujem ťa doraziť. O koľko sa oliečilo? 20? Čiže dokončené bane môžem stavať bane a kvóry, ktoré sa stavajú na kameňoch marble a na gypsum resorts. Pre boha, čo je gypsum resorts? Má to niečo s gypsies, s cigánmi? To snad nie. Tak, dáme si tu archery asi. Alebo ešte tiež viem, že sa dajú stavať distrikty z... vedou, akoby sailing není zlý, ten už mám do polovice. A dáme si archery, lebo treba. Tak, ďalší ťah. Verúci sa doliečil. Teraz musím zistiť, že... kde vlastne sú tí barbary? A na to mi poslúži druhý verúci. Choose production. Či dokončím toho buildera. Tu by nemal byť barbary, dúfam. A tieto oznamy napravo, čo sú, tak by som tiež očakával, že by mohli byť farebné. Ja neviem, že to tých chlapov nenapadne. Tu sa niekto bije. Takže tohto dám doliečiť a pošlem tam variora. Mimochodom, stačí aj stlačiť Enter na miesto. Á, tu je ďalší varior. Či čo? More housing? Či nie, toto bude... Tak teraz neviem, čo som dal. Warrior, warrior. Prečo tam je druhý warrior? Skadiaľ som tam nabral. Housing capacity, aha, 3 zo 4, dobre, čiže to sa bude dať nejako zväčšiť pomocou technológie, typujem. Religious citizens, žiadni nie sú veriaci, to je dobre. Jedna budova, ktorá, palác alebo čo? A teraz mi treba kýchnuť. Yes. Amenities, to tiež neviem, čo sú asi suroviny. Dobre, tak pošleme druhého variora na prieskum. Tento chlapec pôjde. Enter. Tak, toto je roboš. S ním to spravíme nasledovne. Tu ho pošlem. Alebo jedného variora nechám doma.
Takto. Najprv zapotím skautíka. Á, tu je barbarská jednotka. Rád by som sa dostal na nejaký okraj mapy. Čo to tu je? A trader unit is required to establish such a route, which would be very beneficial for our economy. Dobre, toto mi povedal náhodne a typujem, že toto tu bude taký ten div sveta. Great Barrier Reef. Plants and organisms that make shells, coral. Think of it as a building block. OK. Veľký korálový útes. Tri jedlá a dve vedy. Wow. Tak to by šlo teraz, jak sa to zatvára tu. Tak tu okamžite postavím mesto. We have discovered a natural wonder of the world. There is no doubt that it could provide a great benefit to the one who settles the land surrounding it. OK, čiže vybústili sme čo? Astrológiu, super. A ešte aj foreign trade, to sme dokončili. Dobre, ale boostli a dokončili. A budeme vedieť stavať obchodné cesty. Čiže trader 7 ťahov, OK. A teraz neviem, čo som staval, ale asi nič, že? Choose production. Takže čo keď sme si dali settlera? Tu nám to je odporúča pani vedúca. Teraz neviem, ako to funguje s počtom šťastných ľudí a tak ďalej. A bolo by dobre, keby tu šťastní ľudia neboli. Takže tu máme vedu, tu máme tú kultúru zaťah, tu je viera zaťah, prachy, view reports, yields, čo ťažíme, zdroje, či čo, city status, population 3, maximum je 4, teda 3 a 4. Vyplbneme z tej angličtiny. Dobre, dáme si settlera. 13 ťahov. Civic som dokončil. Foreign trade. Tu, čiže by sme mohli sem, alebo... Aha, nie, staďal. Sem, alebo sem. Tak čo by sme si tu dali? Open borders. Oracle, wonder, wow. No, takže... Keď ho postavím... Alebo takto pôjdem cez toho najmenšieho odporu. By som si mohol dať craftsmanship a potom military tradition, pretože tu už je do polovice odhalené. Ale švihnem si tam mysticizmus. Dobre, žiadna cesta najmenšieho odporu. Tak, ďalší ťah. Alebo tu by som si mohol postaviť mesto, aby sa mi tu nezjavovali barbary, pretože verím tomu, že sa tiež objavujú len na poličkách, ktoré nie sú akoby odhalené. A teraz hľa, hej, tu je builder. Dá sa lamer premenovať? Čo je toto? Hide minimap. Chcem, aby tu bola. Harvest resource, wow, čo to spraví? 34 food. Aha, a ešte o... A dám preč ovce, no tak to sa mi nehodí. Jak sa tu... Aha, tu je. Build improvement pasture plus 1 production a máme pol housing. A tým pádom som si a som zlepšil políčko s ovcami a to mi pridalo polovicu vedomostí jazdy na koňoch. OK, tak fajn. Aj také sa stáva, no skúšali sme jazdiť na ovciach. Tak, koľko má života, chlapče? Ako zistím, koľko má život tento vľavo. Minor victory, tak to môžeme risknúť. Tak poďme, bijeme sa na palice. Čapni mu po tej kapucni. A potom po krížoch. Tak, jak som ťa to učil. No, barbary nabehli. Teda mestský štát. Tento uteká. Čo mu nohy stačia. Takže máme tu ovce. Teraz toto je Animal Husbandry, čiže ja keď postavím tento kamp,
tak získam jeden gold a ďalší polhousing. Teraz tu máme ďalšieho skautíka. Našťastie proti nemu stojí warrior, takže sa vychcane skriem do pola s obilím a zautočím na kopec. Tak nezautočím, dobre. Tak tohto dáme doliečiť zatiaľ. Teraz ten barbar je niekde tu. Mohol by sa tam, čo chceš objaviť pri tom warriorovi. Takže I have sent you a trade delegation with all of the customer gifts, herbs, olives, bla bla bla, cheese, bagety z Francúzska, no tak to beriem, díky broňa. Nemáš tam aj nejaké vínečko, alebo čo? To eat them with, of course. Your delegation is most welcome. Our capital is not open to visit at this time. Goodbye. Dobre, tak sú jasné, že sú. To sú vítaní. Excellent. Goodbye. Čiže normálne mi stadial sem poslali karavánu a vôbec sa neboja barbarov. OK. No, tu je chlapec. Za chvíľku si ho obklúčime. Čiže tento sa mi jemne vyliečil. Tak. Ukáž. Jiu-jitsu alebo čo? Zapoď. Nič. Vidno, že nie si čínska bojová jednotka. Tak, tu sa vychcene skriem do lesa. Či do džungle. A tento mi tu nabehne. Prečo nevidím, koľko má života? Dá sa na neho kliknúť? Nedá. Builder, dobre. Postavili sme kamp. A tú farmičku, či čo to je? Pastvinu. Tak, mohol by som tu postaviť farmu, ale ja chcem tieto šutre obrobiť, lebo tu je ma tiež nejaký význam. Mimochodom, nie všetky divy, napríklad pyramídy, sa nebudú dať stavať na týchto políčkach. A tie sa dajú stavať iba na púšti. Ale niektoré civilizácie majú takú srandu, že si vedia postaviť pyramídy aj na iných políčkach, než je púšť. Tak, tu ho doťukneme, Lamera. Tak ten čumel, jak trúbka zo steny. OK, doliečiť. A tu sa dačo deje. Jeden spermen, takzvaný spermový muž. Ale ja sa nechám oblbnúť a zase nezautočím do lesa. Kurne, z Himmelhergot. Rumor has it France is worshipping a pantheon of the gods focused on the sacred path belief. Zajímavé. This military unit has proven themselves. From the experience they have gained in combat, they are eligible to be granted a promotion. Promotion. How will you reward these brave souls? Takto, keď som dal Tell Me More, tak mi tu švihne help. A tento help sa skrýva civilopédia tu. A tu je to, jak si to slušne povie, jak nasráno. Dobre, promotion, to bude toto. Tu je nejaký gejstrom. Čiže plus 7 combat proti melee a range units, čiže bude silnejší. Plus 10 combat strike when defending against range attack. Aha. Tak dáme mu útok, battle cry. Čiže s týmto by sme sa mohli... Aha, nemohli nikam pohnúť. Tak, chlapec sa presunul do lesa, tak poď tu, da kde blízko nás, ne? Poď, barbarík. Však my si ťa obklúčime. Tu poď. Šišmária. Sem. Predsa len to má bonus na obranu v lese. Tak, tuto postavíme quarry plus jedna produkcia. Čiže máme district s pastvinou, s kampom a s kameňolomom, ktorý nám dal kameňolom craftsmanship plus 50%, dajme to. A ešte, pozor, získal som šutre, čiže máme masonry plus 50%. Kde je? Dobre, sa mi to začína páčiť. Ďalší ťah. Klikdek, máme čas. Začíname obklúčovať toho hlúpeho barbara. No tak ty, ej, utekáš, kurňajs. Sa mi to vôbec nepáči. Ale už si v úzkých. Už si skoro úplne jasný moment, on by mi to mohol ešte vypáliť, hejže. Pošleme scouta preč. Tak verím tomu, že tento scout barbarský
nemá povolené sa vzdialiť od svojho tábora na viac než x políčok. Či môže chodiť kam chce? To by sme nemali vôbec dovoliť. Unit needs orders. Dá sa dať, že alert. Akože, že keď sa zjaví nepriateľská jednotka, tak sa zobudí Ačko. Nedá sa, ty kokso, to budem musieť odklikávať jak lamer. To sa budem tešiť, keď budem mať 200 jednotiek, jak budem dávať medzerník všade. Ty nie, že mi to vypáliš, ty. OK, čiže ty nabehni sem a sa dolieč. A tuto, pán vedúci, sa postaví sem a budem sa spoliehať na to, že ten scoutík sa vráti, pretože nevie o mne, že som tu. Ja, francúzsky scout je level 1. Tak, no... Ty sa skrýval nabral, ty. Jak to, že si vôbec tu? Tak, máme flank. Není tu flank bonus, také dačo neexistuje normálne. No zautoč. Tak, bite ho, chlapi, do hlavy. Pekne. Teraz čo s týmto scoutom? Tu tieto čiary budú niečo znamenať. Ešte jedno by som mohol, nie? Nie? Dobre, koniec ťahu. Čiže on prišiel tuto niekde zľava. Scoutík, výborne. Tak, ty zautoč sem. Vyskúšam ho dočuknúť so scoutom, čo by sa stalo. Za 11 to by mohol dať, nie? Minus 9 damage unit. No, nahúcka psa a zabil. OK, čiže skúsenosti, výborne. Your fight with barbarians highlighted the need for stronger weaponry. Takže Bronze Working Advanced. Čo to je toto? Prečo sa zmenila mapa? To je zima, či čo? Aha, to je scout. Fuj, som si vydýchol. Tak, tuto je, a tu je tento. Lamerík. Čiže scouta budem chcieť... No možno aj ku rieke, ty kokso, ako kopcu. No možno ho pošlom len sem, alebo... Neviem. Sám neviem, 300 hrmených. Takto on im teoreticky povedal, kde som tomu táboru, takže ja musím byť ready. Scout pôjde za bojovníkom. Ale tak mi tu svieti mapa, sa mi vôbec nepáči. Tak, postavíme si. Plus 2 kultúry, výborne, to by sa nám hodilo. Dáme monumentík. A ďalší ťah. Tak, tuto chlapec sa dolieči. Tento by sa mohol tiež doliečiť. Sem. Prečo to takto hnusne svieti? Aha, že tu sa nedá nič stavať. To je moc blízko môjho mesta, čiže do vzdialenosti 3 ja nemôžem postaviť iné mesto. A rovnako to platí pri iných mestách. Zelené znamená pravdepodobne vhodné pozície. A tu by som mal hranicu s Parížom skoro. OK. Nedá sa to náhodou vypnúť? Create escort formation with warrior. No vidíš, toto sa mi to páči. Achievement, escort service. Escort service, dobré. Tak, unit available for promotion, scout. Aha, som na ňo zabudol. Teraz kde je? Tu? Nie, delete. Asi v ďalšom ťahu, alebo čo? Kde sa to zlepšuje? Tento frantický scout nechce zabiť toho barbarského. Teraz som si nevšimol, koľko to bolo. Tu plus 20 a tu, neviem, plus 15. Tak, toto je parádna lokácia.
To je kopec kameňov, ryža, vít, raz, dva, tri. Raz, dva, tri. To by som mohol ísť aj tu, a je to relatívne blízko môjho mesta. To je úplná paráda dokonca. A všetky využijem tieto... všetky tie zdroje. Dobre, čiže šutré. Ja si môžem zmeniť aj značku? Dobre, vidím. Aha, paráda. Dobre, dám, že delete. A tu by som si mohol dať značku napríklad. Add pin. Hop. Barbary. Čo by sme si dali ako barbarov? Hop. Barbary. S otáznikom. Teraz neviem, či mám slovenskú alebo anglickú klávesnicu, ale asi... anglickú, dobre. OK, či tu by mohli byť barbary, alebo tu niekde. A staďal prišli hajzli. Tak, toto zavrieme. Dáme koniec. Moment. Promotion. No jak mu spravím promotion? Čo? Tam, že cancel. Aha, dobre, takto. Čiže faster movement, woods and rainforest terrain, čiže toho nebude spomalovať. Faster movement on hill terrain. Ja, môže sa pohnúť po útoku, dobré. Can see through woods and jungle, wow. Plus 1 side range, plus 20 in all situation, wow. Camouflage. Dobré. To bude konečne nejaký scout, ktorý... keď budem v informačnej ére, bude vedieť robiť aj niečo iné, než len stať a čumieť do ďalky. Dobre, tak dáme cez lesy a džungle rýchlejší pohyb. A on sa dokonca doliečil, výborne. Som nemusel vôbec čakať. No, staďal prišli. Čiže tu si ochránime... jednu srandu. Moment. Á, Slingar tu je tiež. Tak to je nepríjemné. Moment. A ja chcem, aby sa pohol. Dám Fortify. Escort service. Čiže, založiť mesto. A pána Variera musím poslať hore. Sarpsborg a Nidaros. Choose research, tak čo máme? Astrologia, shrine, plus 2 viery, plus 1 citizen slot, 1 great prophet point per turn, Stonehenge, dobré. Holy site, ty kokse, čo to tam je všetko. Výroba bronzu, tam budú hlavne kopejnici. Ale jazda na koni není zlá, len by som potreboval kone, ktoré nemám, samozrejme. Ale... Viking Longship. Dám si, že sailing a uvidíme. Pôjdeme sa pozrieť tu okolo. Tak, choose production. Tu by sme si mohli dať... A to sa nedá kliknúť, škoda. Čo, môžem mať nekonečný počet jednotiek, alebo čo? Chcem vedieť, koľko platím ja za jednotky. Housing, growth, amenities, citizen, content, happy. To neviem, ako sa ovplyvňuje 300 rumených. No, uvidíme. Dobre, čiže v tomto Sarpsborgu si postavíme asi 66 ťahov. Tak to je dosť. Tak švihnem tam buildera, no. Alebo, aj dám tam buildera. Tak, čo to tu je? Sa niečo zapína a vypína. Neviem na čo, ale... Manage citizens. Aha. Čiže to je taký ten mikromanagement. Dobre, čiže aké som chcel napríklad... jedlo... tak mi to švihne hore. A tu je výroba. Jasné. Čiže to je fokus. Jasné. Pápem.
Focusing Citizen on Food. Dobre, všetko hraje, všetko baví. Jak to teraz ruším, tu kliknem, hejže. Ďalší ťah. No pokiaľ viem, tak cesty stavajú práve tí obchodníci. No, tento dostane kvalite na banjo. Daj mu. Ale zdržal Slingera o jeden ťah. Tak, typujem, že to asi až tak rýchlo nedoschodí. A tuto prepnem na... Unit needs orders. No, tak ty radšej švíhaj asi dole. Zo zhora to nejako ustojím útok na toto mesto, ktoré nemá ešte nič zlepšené. A tu zruším výrobu a dám tam toho lukostrelca. Možno, že aj útok lukostrelca pridá niečo k niečomu. Pridá nejaký bonus na, neviem, na longbowmenov. Tak, útok sem, ten stratí dosť veľa života. Major victory. Koľko? 65. A ja? 12. Dobre, tohto doliečiť. To warrior sem a ďalší ťa. No, sa musí dokončiť animácia. Tak, čo chceš? There is only so much to discover. And I am afraid I cannot abide anyone who sends out ahead of my own explorers. Či sa jej nepáči, že ja to tu explorím, či čo? No, tak to je smolá dievka. Čo to je pre boha? Nemecko, Frederik Barbarossa. Dáme si plán Barbarossa. Tento chlapík vôbec nevyzerá prívetivo s tým oborúčákom u pasu, či čo to tu má. Či nie, to je žezlo. S tým, keď mi čapne po krížoch, to bude asi bolieť. Greetings, I am Holy Roman Emperor. Prečo to je German Empire? Frederick, King of Germany. OK, tak dáva to zmysel. Italy, Burgundy, Tivol and many others. I trust that you will rule your lands as I do. Through might. Aha, dobre. I would like to visit our nearby city and sample our hospitality. A would you like? Tak, poď nás navštíviť. Hej, dobre, blablabla, goodbye. Mimochodom, tu jak mám s tými mestskými štátmi nejaký vzťah typu invoice, tak myslím, že niečo podobné funguje unfriendly ona. Aj s nimi. Nothing reported in the last 10 turns. Worshipping Pantheon. Sú unfriendly z nejakého dôvodu. Aha. Unknown reason. Minus 6 unknown reason. Bystiu brehy. Tuto, zober. Kliknem a dám doprava. Dobre, jak sa to stále odchádza? Tu, OK. Tak, koho môžem doťuknúť? Jeden, druhý. Dám si, že doliečiť sa. Túto pán vedúci ťa flenkne. Budeš čumieť. Nebudeš stíhať. Čo to tu je? Coast. Pardon. You have met civilization. Dobre. Som im ukázal, kde bývam. Tak, o čo tu ide? Hodil do mňa šutr, hej? Tento sa presunul, OK, takže umrie. Tak, dáme si nejaké skúsenosti so scoutom. Ten warrior to prežije asi, tam mu ostala čiarka. Ale to nevadí. Utoč, a ty poriadne brechaj. Eha, ho dočapal. Si aký mighty. Tak, sejmi ho. Aj tu máte oboručné sekery, to musí letieť. Výborne. No, nič sa mi nepridalo ku civiku. Mysticizmu za jeden ťah. Orákl budem stavať. Tak. Civic completed. Unlock by this civic. Inspiration. Grey scientist points per turn. Revelation. Grey prophet point per turn. Dobre, dám si change policies len tak zo srandy.
We have an envoy at our disposal. We can use the envoy to gain favor with the city-state. Becoming friendly with a city-state neighbor can be greatly beneficial to our civilization. OK, no a jak to mám spraviť asi? Dobre, Revelation. Kam sa to dáva? Sa nikam ešte asi nedáva. To bude tu. Či? Governments pre Boha. Chief dom mám zatiaľ. My government. A neviem, čo s tým môžem robiť, s týmto Revelation. Nikde sa nedá. Tak to asi nechám tak zatiaľ. Čiže just completed. Crowdmanship Early Empire. Grow your civilization to at least 6 population, potrebujem, a improve 3 tiles, takže mám 1, 2, 3 zlepšené, tak dáme craftsmanship. Teraz tento pôjde naspäť domov. Dolieči sa, tu vidím nejakého hnusného scouta. Ale... Ježiš, som ich prehodil, nechtiac 300 armených. No, kde je? Tu sú. Borci. Sen Envoy, aha, dobre. Čiže môžem ho poslať iba sem? Je to je otázka, či ho vôbec sem poslať. A keby som neposlal, čo by sa stalo? Kde tu mám nejaké envoje napísané? Tu? Že by? Som teraz zalameril. Great people, religion, civic tree, hop. Civ tree. I tu great people sú čo? Jak ich získam? Možno časom. Dobre, tak keď si kliknem tu, tak viem im tam poslať envoj? Neviem. Čo je toto? City States. Jak tam pošlem envoj? Povedzte mi. Dobre, tak časom sa to nejako dozviem. Čiže tu ide Francúzi, tu idú... Aha, Nemci, dobre. Podľa tohoto tu behá hore-dole. Takže, pán vedúci sem. Tento tu sa dolieči. A ďalší ťah. Dobre, čiže tento by mal byť v zóne mojej kontroly. Tento barbar. Tak, a dostane na Benjo. Hop. Hop. Aha, nevie tam utočiť. OK, tak ostan tu. Tak. Ten by vedel zdrhnúť až sem. A na kopcia v džungli? Tam bude aj bonus, ok, ja ho tam nechám zatiaľ. Zautoč na ňo, daj. Nebud lamer. Čo chceš? We have sent a diplomatic envoy to you. Treat them as you would, lalala. Your delegation is most welcome. Dobre. Môžete ku mne vysielať, koho chcete. Kde mám nejaké envoje? Čo je? We have trained our first ranged unit, capable of hitting enemies from afar, while out of the range of hand-to-hand combat. Dobre, to mi je jasné, že to vie strieľať na diaľku. Tak, tento tu vyzerá byť trošku dobitý, tak ho pošleme preč. Teba dáme tu zatiaľ. A teraz neviem, kam išiel ten barbar, ale verím tomu, že tam bude napravo. No jasné. A už mi tu lezie na nervy, treba ho zrušiť. Tak, ja si tu švihnem civilopédiu. Kde je tu nejaké... Search, tu je. Čiže, čo to bolo? Envoy. Tak, bonus je z blablabla. No. Tak sa tomu moc nepíše. Tak teraz neviem, jak mám poslať ten envoy. Envoy sent. A ešte jeden by som chcel. Klikni tu. Ja ti dám envoy. Dobre, choose production v hlavnom meste. Čiže dokončíme monument. Na orákl potrebujeme čo? A
to dlho trvá 38 ťa, ale dáme si monument. To sa myslím pridá do jedného z týchto okresov. Čiže ja keď si ich vystavám, tak som jasný. Vystaviam. No, tento tu mi bude zdrhať do nekonečna, či jak? Dobre tomu rozumiem. I suggest we search for opportunities to exploit the resources along the shore. Waterway as well. It is not. Dobre, jasne, spravíme to. Dobre, fishing boats. Viking longship. Dobre. Tak, choose research. Dáme si tu čo? Pottery, to ešte nemáme. A to vedie k písaniu. Dobre, dáme si pottery, čo by nie. Tak. Ty poješ domov, doliečíš sa a tvoja hlavná úloha, hrám to jak lamer, no a čo už, bude sejmu toho hlupého skauta. Tak. A my si tu počkáme na ňo. Tie envoys ma hnevajú. Envoy available. No to viem, že tu je envoy. Pravé ľavé tlačítko, nič nefunguje. Á, tu je chlapec, dobre. Tak, tam hneď pošleme posilu. No, čo s tebou, ty budeš musieť tam hore to poriešiť. Ďalší ťah. Tu je mohol spraviť, že raz, dva, tri a ja ho ťuknem. A mesta vedia strieľať, až keď... No, na lukostrelcov idú, hajzli. Až keď postavia mestské múry. OK. Čo je toto? Need more housing v hlavnom meste. Nie, tu. Dobre, to dáme, len čo postaviame toho lamera. Čiže choose Pantheon. Dance of the Aurora. Holy Sides District get plus 1 faith from Adiant's Tundra Tiles. Monument to the Gods. 15% produkcia na Wondery. Lady of the Reeds and Marshes. Plus 1 produkcia z Marsh Oasis Food Plains. Kultúra z pastvín. Dobre. Viera z Quarries. No to by sa mi hodilo mocno, pretože tu pri tom druhom meste mám 4 šutre. A plus 1 amenity. Pokiaľ som if they have a Holyside district adjacent to a river, OK. Plus 1 great present point from Holyside Prophets Campus Scientist and Theater. Dobre. Plus 1 from fishing boat. A tu je toho viacej pre Boha. Dobre, asi si dám Stone Circles. Oral Tradition. Škoda, že nie Anal Tradition. Culture, blá, blá, blá. Pusina Culture za banány a všetky tieto srandy. Increase healing plus 30 in your Holy Side District or any Adian Styles. Dobré. Plus 10% jedla. Rýchlejšie mi rastú hranice. Bonus faith equal to 50% of the strength of each enemy unit killed within 8 tiles of a holy site district you own. Dobre. Based faith for each barbarian outpost cleared. Wow. To by nebolo vôbec zle, vzhľadom na to, že aha, on 38,6, no tak možno, že nie. Plus 1 za campy. Dobre, dáme si, nebudem to naťahovať, ale aj tak len skúšobná hra, Stone Circles. Found this Pantheon. Working towards a religion. Fine, tak makajte. Invoice. Invoice. Dobre, čiže B bombard funguje? Nefunguje. Range attack. R? R, dobre. Výborne, dobre ste to spravili, chlapci. Tak, tu máme zdravého borca. Škoda fakt, že nemôže vliezť hneď do lesa. To je trošku spomalené, no ale tak nech.
Tento roboš to je 19 ťahov či 1,9? 19, 300 hrmených. To by som mohol radšej tu postaviť asi. Dobre, ďalší ťah. Čo to je toto, barbary či čo? Aha, tam bol barbarský slinger. Akurát. Civic completed. 30% na builderov. 50 ancient and classical melee range units. Pozriem len tak zo srandy. Tak, toto sa stále nedá. Aha, military, economic, diplomatic. A tam tie posledné sú čo? Revelation. Asi treba mať náboženstvo, typujem. Dobre. Faith a gold v kapitál, ale si to asi nechám. Mili. Naval. Double experience. Production in all cities by nemuselo byť zlé, keďže už mám dve mesta. Ani two wars bold builders. Moment, ja keď si to prehodím... Šiš, teraz jak to zruším. Zaujímavé, že tu mi necháva 4,7, som myslel, že to automaticky zmení. Dobre, dám si robošov, toto nechám proti barbarom a dám confirm policies. Takže bolo 4,7. Zaujímavé, ostalo stále 4,7. Takže, títo idú sem, hop. Títo sa môžu zatiaľ doliečiť, respektíve vie to strieľať a kde. Si ja nemôžem pozrieť, že kam vie vystreliť. Choose Civic. Early Empire by som chcel, ale keďže už tu máme Military Tradition. Heavy and Light Cavalry Units. Strategos. Great Person. No, toto by sme mohli dať, Military Tradition. Tu už otravuje nejaký slinger, ale dostane veľmi rýchlo na banjo. I commend you on your prudence. To aid that city-states is to invite death. OK. Máš šťastie, že neviem. Send trade route. Dobre, to spravíme. Máš šťastie, že neviem, ako poslať invoj, lebo by okamžite išiel do tam. Ale že hneď. Tak, vieš na ňo zaútočiť? Nevieš. Ale tu vieš. Čo je? Len raz čapol a nazdar. Sa tam mali dlhšie byť, ale zobral mu 74, to je fajn. Čiže, produkcia tu. Dáme si... Tradera. World Rankings. Domination. Aha, to je výhra. City States. Ad Envoy, dobre. Tak dáme. Aha, aj, môžem aj brať. OK. Čiže takto sa to pridáva? Dobre, vidím, mám tu dva. Nie. Envoy send 1. Tak a potvrdiť. Aha, confirm placement. OK, čo robí vlastne tento mestský štát? Keď budem mať... Aha, to je tá kultúra. Tak, envoys and more... 3 envoys and more than any other civilization. Your cities have full housing from water. As if it were all next to a river. Dobre, nejdem to im prekladať. Hráme ďalej. Čiže, kde sme, čo sme, jak sme. Next turn. No, už do mňa hádžeš. Tak tento by ho mohol doťuknúť, nedoťukol, dobre. Tak si dáme R ako ranged útok. Dobre, ste ho tam zčapali. Scoutík, prečo mi to dáva scouta? Ja nechcem len... Aha, to je ten lamer, dobre. Sa doliečil. No, vidí do lesa, super. Tak, pán vedúci, doťukne tohto lamera. Súpr.
Tak asi sa tu dolieči namiesto toho, aby išiel jeden ťah sem, druhý do lesa, respektíve jeden tu a druhý 3, 4. To by som stačil o 4 ťahy, keby som sa vrátil naspäť, sa môže oliečiť o 40 medzičasom. Tak, tento sa tam pohol len tak zo srandy. Our treasury is filled with gold, and I think it could be wise to make an investment. Perhaps we could expand our military. Perhaps not. Dobre, neviem, prečo sa pohol tu, ale OK, spravo dobre v podstate, ale tu dáme ranged útok. Predsa si nebudem nižší variora, len tak zo srandy. Čo to tu je? Mercury. Teraz neviem, čo je v preklade Mercury. Ktorý chemický prvok? Tam bolo incense, to je kadidlo či kýďas. Ó, tu je tábor, wow. OK, dobre vedieť, tak tu si musím postaviť ešte jedno mesto, aby mi to tu nerobilo bordel. Takže ty sa dolieč. Tak, investment by si chcel, hej? Čiže purchase item with gold. Koľko mám? 542. Čiže tu, keď postavím lučišníka alebo tu, tak by to tam mohol ostrova Viking Longship. Wow. Norwegian unique ancient era naval unit that replaced the galley can pillage enemy coastal lands and capture civilians. If adjunct using its coastal raiding ability. 4 movement while in coastal waters. 30 sila. Dobre, tak ja si kúpim asi tú loď rovno. A pôjdem sa pozrieť na tých škaredých barbarov. Ďalší ťah. Hrnčiarstvo. Sýpka. Plus jedno jedlo a plus 2 housing. OK, to by šlo. Tak, tu sa dolieči pán vedúci. A tohto tu pošlem strategicky zatiaľ sem na okraj lesa, že by vedel teoreticky rýchlo dobehnúť domov. Čiže loďka. Hop, hop. A scoutík by sa mohol postaviť tu provokatívne a dať si 45, možno 45, nie 45. Možno, že na neho ten barbar hlupý zautočí. Research. Mám dačo vynalazené astrology. Holy Site, Stonehenge, dobré. Bronze Working, Barracks, dobré. Encampment, železo objavím. Irrigation, až je immigration normálne. Vysuté zahrady, dobré. Plantáže, Čo by som ja tak potreboval? Cattle. Shipbuilding. Teraz ja som mal nejaký bonus, že keď budem mať shipbuilding, tak niečo, hejže. Kolosus, 3 peniaze a jedna obchodná cesta, dobre. Písanie si dáme, jasne. A dám si civilopédiu a teraz napíšem, že tam Norway. A pozriem sa, že aký som ja mal vlastne bonus. Dá sa na to klikať, dobre? Nie. Aha, units gain the ability to enter ocean tiles, čiže oceán, to bude asi ten veľký, after researching the shipbuilding technology. Dobre. Naval melee units, heal in neutral territory, dobre. Ignore additional movement calls from embark, dobre. OK. Som ešte zvedavý, ako to je poriešené s jednotkami, ktoré chcú ísť na more, pretože v civilizácii jednotka to bolo tak, že som sa musel nalodiť na loď, a pomocou lode tie jednotky preniesť. A v tejto šestke, vlastne až do peťky to nebolo, a v šestke som zvedavý, jak sa pôjde cez more. Dobre, ďalší ťah. Tu na ňo nezautočili, škoda. Military tradition, civic, dobre. Change policies len tak zo srandy. Čiže čo som získal? Manéver. Light cavalry a heavy cavalry. To nepotrebujem, toto si asi nechám. O, všetko si nechám, dobre. 8 ťahov na Bildra. 1 ťah na karavánu. Tu je scoutík, výborne. Takže, jak na teba zaútočím? Takto. Ide to, nejde to, či čo? Coastal raid sa nedá. Takže ja na neho neviem normálne zaútočiť.
to by som asi neporiešil vám. OK, nevadí, tak sa pôjdeme pozrieť tu. Čiže to je ako v peťke, že toto je melee jednotka a tá nevie útočiť na brek. A range jednotky, naval range, by vedeli strieľať. Dobre, Early Empire, State Workforce. Unit maintenance reduced by 1 gold per turn per unit. No neviem. Korve, plus 15 production to Wonders. Early Empire, production na Settlery, dobré. Cost of purchasing a tal by 20%, dobré, open borders. Dám si Early Empire. A teraz by ma zaujímalo, ako ja si kúpim políčko. Aha, purchase style. Koľko mám prachov? 173? Mhm. Dobre, ja to zatiaľ nechám tak, čiže túto vypnem, to len tak, aby som vedel. Barbarian approach, to je v pohode. Toho nechám doliečiť. Ďalší ťah. Čo tu máme? Gréci? Ty ale vyzeráš hnusne. Čo to je za Gréka? Bojovníka, že nemá ani zjazven tvára nič. Tak, hello, I am Pericles of Athens and I greet you on behalf of democracy. I trust you will let me conduct my business with these neutral parties. Dobre. Chce sa pozrieť, kde mám kapitál? Poď sa pozrieť, aký sú borci. Nidaros. Dobre, takže tu nič není, aby ma zaujímalo, kam išiel ten hnusný scout. Tam je barbar, výbor, teda francúzsky bojovník. V tejto hre je veľmi dôležité mať jednotky, ktoré bránia moje mesta proti barbarom. Tak. Na čo som naklikol? Trade, dobre. Takže do môjho mesta získame jedno jedlo a jednu výrobu. Food from districts in Sarpos, z Paríž. Z Paríža 3 peniaze. Dobre, čiže jedlo sem donesem a výrobu, z Paríža dostanem 3 peniaze. A stále by som dostal 3 peniaze a ešte aj kultúru, nehovoriac o tom, že oni tam majú quest. Takže dám tam quest a pokúsim sa zabezpečiť tú cestu. Tak jak ho tam pošlem? Make. No chod tam, či čo? Make trade route. Aha, begin route, dobre. Čiže by som si mohol vybrať. Tak dám begin route tu. Tým pádom ho to nasralo. I will destroy my enemies and if you continue to help them, I will destroy you as well. Dobre, nazdar. In addition to bringing riches to our civilization, this trade route will gradually develop roads between our cities. Roads allow our units to no longer be impaired by the difficult terrain through which they pass. Toto je jedna z tých vecí, ktoré prináša civilizácia 6, že cesty medzi mestami sa nestávajú pomocou builderov, ale pomocou karaván. A presne tak, ako sa stávali v našej civilizácii, to je, cesty vznikali medzi mestami tak, že tam proste chodili obchodníci a sa vytvorila nejaká normálna cesta. Že vraj sa to dá mikromanežovať, že by som zmenil tú cestu, ale nemám vôbec tušenie ako. Dobre, your trade route, blah, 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 pustol som currency o 50%. Dobre. Čiže choose production v tomto meste a tu potrebujem zrušiť tohto barbara, takže no, by som tu mohol prdnúť ešte jedno archera. Loďka, tu sa pozrieme len tak zo srandy. Dobre, čiže tam je oceán a pôjdeme tu. A ďalší ťak. Respektíve, tu je čo? Tu je barbar. Som sa chcel presunúť. A už som dal ďalší ťak, takže mám smolu. No a mohol by si ísť hore, áno, presne, takto som si to predstavoval. Tu je skautík. Čiže ja som získal zatiaľ iba jedinú dedinku, ktorá bola tu. Unit needs orders. T
Tak. Uvidíme, čo sa stane. Vieš na ňo zaútočiť? Nevieš. A ešte ty sa chceš pohnúť. Dobre, ďalší ťah. Tak, reaci. We have sent you a delegation bearing gifts. Don't be alarmed. There is no large wooden horse involved. Dobre. Your delegation is most welcome. Goodbye. Čiže ma nechcú dostať. Tak, kam zdrhne tento skautík? A tu pozerám, že už nie je ten tábor asi. Dice, luxury resource. No a tohto už by som mohol konečne vedieť doťuknúť. Mohol by mať aj postih za to, že je na mojom území, ale okej, nech. Nech nemá. Mimochodom ten fakt, že pokiaľ si mesto postaví mestský múr, tak získa možnosť strieľať po nepriateľoch, je úplne super, je to logické, lebo v jednotke som si jednoducho nestával múry, lebo načo. Tak tu už existuje cesta a typujem, že cez ten les prebehnem rýchlosťou vetra. No a tohto doťukneme. To je čo? Incense, dobre. Umri, zabho. Prečo nezabijú toho psa? Lebo si ho nenechajú. Dobre, tu by som si rád dal alert, alebo čo? Automate exploration, to nechcem. Tak dám si zatiaľ, že fortify. Defeated. An unmet player has been defeated. Už aj? Asi ho barbary zničili, alebo čo? Dobre, idem sa pozrieť tam hore, že... Čo to tam je? Či tam je ten tábor, alebo nie, ale už asi nie. No, sa pohol stadiel sem, tak už to tam asi není. Čo je vlastne pre mňa fajn, keď sa tak vezme. Dobre, čo keď som zaútočil na Paríž? Can be much more powerful and lucrative than simple improvements like farms and mines. Čiže creating districts are more powerful than lucrative and lucrative than simple improvements like farms and mines. Dobre, čiže to mi dá kampus, to je jeden z tých okresov. A library building plus 2 science plus 1 citizen slot, great scientist point per turn. Dobre, takže mal by som sa teraz sústrediť na to, aby som postavil aj nejakých tých robošov. Čo by nebolo vôbec cesty. Choose research. Tak, encampment. Aha, to je tiež district, lebo to je hexové, dobre vedieť. Iron resource, dobre, tak si dáme toto. Už je to z polovice vynalazené, prečo nie teda? Tak, kde odpočíva skautík? Tu. Prečo je tam? Lebo som lamer, hejže. Idem s ním tak, kde exploriť, alebo čo. Choose production, takže builder. A potom, jak tu vyčistím ten kamp, tak si dáme... Tak si dáme nové mesto tu. Unit needs orders. Ostal sa tu. Dobre, OK. Všetko hraje, všetko baví. Next turn. Tu je robo za dva ťahy a tu za 5. Koľko môžem ja mať tých obchodných ciest? Jednu iba. Dobre. Sa vrátime s týmto vedúcim. Budeme exploriť s loďkou. Tu sme očividne asi na južnom pole. Takže ty poď sem. A tu som mal takde druhého strelca. Dobre, ten je tu. Čo keby si sa postavil... Dobre. Tak kam ťa pošleme? Dám zatiaľ, že tu.
a teba domov. Ošiťach. To je krásna muzička. Choose production. Aha, Roboš je dokončený. Dobre, takže by sme mohli dať kampus, pretože tu máme nejaké tie korály, ten monument, teda div sveta. 54 ťahov, sa mi to vôbec nepáči. Viking longship, koľko to má bojovú silu? 30, dobre. Alebo sýpku a monument. Tak dáme si sýpku, má tu 2 housing, predsa len. Títo tu majú koľko? 2 z 5 housing, dobre. A títo majú 3 zo 7 housing, OK. Ako ja zistím, že koľko mám jedla? Plus 7, a čo to znamená, koľko mi treba? By ma zaujímalo, že koľko je toto tu 26 ťahov krát plus 7 bude. Alebo to získam o plus 7 navyše. Koľko mám momentálne jedla? Kde sa to píše? Dobre. Aha. 26 ťahov. Ja si dám fokus na jedlo. Čiže tu staviam Roboša za 4 ťahy. Teraz tu bude trvať 5 ťahov, ale zvýšenie mesta z 27 ťahov na 9, to je super. Tak, unit needs orders. Tu pôjdeme na schválne južný pól. Mohli by byť aj nejaké achievementy typu si na južnom pole, si borec, Amundsen či kdo. Tak, zlepšováky nejaké. Tu treba čo? Nič asi, takže poď sem. A postav tú farmu. Wow. Čiže som zlepšil? Čo? Irrigation. OK. Jeden lukostrelec sem. Druhý už je pomalé na ceste. Nevylezie na kopec. Next turn. Tak, Francúzske impériu. You really should start paying attention to what's going on around you. There are games being played here on so many levels. Hej, ja viem, Nemčúri, hejže. Kde vlastne bývajú tí pošuci? Tu je čo? Tu je mestský štát. A tu je Paríž. OK. Čo to tu je? Meď. Super. Čiže tu je jedna farmička. Teraz z tohto získam dve viery. Ak si dobre pamätám. Dobre, tak si dáme range a šup sem. Teraz oni majú silu 25. Ja mám síce 30 streleckú, ale menej takú tu tváří v tvář. Koľko to má? 15, dobre. Tento mal 25, to je v pohode. Ešte bude mať bonus za les, alebo za čo? Obidva sú unfriendly. A neviem prečo, nechápem. Ja taký dobrák. Ani sa na nich nechystám zaútočiť, ani nič. Paríž, peťka, sa mi to vôbec nepáči. Asi na nich zaútočím. Dobre, takže... Skúsim dôjsť sem. Ďalšia meď, dobre. Bojovníček. Nechám ťa tu. Mesto 20, OK. Teraz som nepochopil, prečo tam ten barbar vybehol. Ale tak mu treba. Mimochodom tu, kým sa dokončí animácia, tak som sa mohol presunúť, tiež neviem prečo ten... Quadrirema, či čo. Škoda, že tú loďku mám na druhej strane sveta. Tak, Roboš, postav tu kvôry. Dobre. A tu by sme si mohli aj kúpiť jedno políčko, 105. Mám 282. A tu mám dve viery a chcem mať viacej.
Tak. A som si mohol vlastne ešte ďalších 105. To je fokus na výrobu, čo nechcem. Ale jak je mikromanagement citizenov? No, víš to. Aha, to sú aj jedlá, aj výroba, a teda jedlá, aj veda. Dobre, tak tieto dva si lokneme. Čiže takzvané zamkneme a dáme ďalší ťah. Tak, Gréci, you are wise to leave our neighbor city states to us. No, tak to víš. Toto je môj city state. Speaking of which... A už tam mám troch. Theater Square. To neviem, jak získam, ale OK. Čiže jeden civik som dostal za to, že som ich objavil ako prvý. Druhý som tam poslal a tretí za to, že som splnil quest. Majú ešte nejaký quest? 0. Influence by Civilization Norway U3 a Franc 1. Francúziška ready. Dobre, unit needs orders. Inými slovami, uhnitý hlupý František, či Greg, či čosi. Tu budú mať niekde mesto hlavné, už to vidím. Kto ešte chce? Ty sa dolieč. No vidíš, eha. Tá kvadrilema na ňom môže útočiť, koľko má 57 životov. Takže to je strelecká jednotka. Možno, že tento znak okrúhle so šipkou znamená, že to je loď strelecká? Nie, že to je loď, dobré. No, očividne je veľmi nepríjemná, takže sa asi trošku stiahnem. Ale keďže sa neviem, stiahnem dostatočne ďaleko. Quadrirem. Kvadriem. Vie streliť do vzdialenosti 1, takže sa viem dostať dostatočne ďaleko a viem po nej vypáliť naspäť. Unit needs orders. Čiže pôjdeme sem. A ďalších plus 2 viery. Tým pádom som vynčil tie 3 jeho charge. If you build it, they will come. OK, to bol nejaký achievement ďalší. Mám 42,5 viery a neviem skadiaľ. Je to nejako zle ráta. 6,2 z miest, 21 z Nidarosu a 4 zo Sarb Dačo a dokopy 46, to je čo za blbosť. Aha, to mám našetrený, 6,1. OK, jasné. Dobre, inspiration. The growing number of citizens in your lands, či ja sa to žiom 6. A... Sňa o impériu, čiže sa mi búslo impériu, impérium a už to je hotové. Respektíve som to dokončil asi neviem teraz. Early Empire. OK, vyskúšame, že zmeniť Civic Policies. Tak, čo by sme, kde by sme? Neviem, čo sme získali. Kam to dám? Či to je len tak, že to mám a robí to samo? Assign all policies. Dobre, tak tu asi nebudem nič meniť, respektíve... Ešte by som chcel vojnu. Kolonizácia. Dám si takto kolonizáciu najprv. Production to our ancient... Naval units, nie. Melee and range units. Dobre, barbary už nie sú taký problém. Takže si postavím jedno mesto tam celkom napravo a vyskúšam si postaviť veľa jednotiek a zaútočiť. A zaútočiť na Paríž možno. Nemám s nimi bohu aké kšefty, aj tak ma nemajú radi. Nemci neviem, kde sú. Iron Crown. Who do not associate with city states, does not like suzerians of city states or civilization who, som si kopol do myši 300 hrmených, nechtiac, who conquer city states. Dobre.
Tuto nemá rád a tohto má rád. Periklesa. Send delegation. Aha, 35 gold. Dobré. Make deal. Máme nejaký deal? Čo keď sa nedal prachy? By ma zaujímalo, na čo sú tieto luxury resources, keď tu nemám šťastných ľudí. Dobre, never mind, ideme zatiaľ preč. Get to goodbye. Tak, ale Paríž je relatívne ďaleko, sa mi to vôbec nepáči. A chcel by som nejaký ten civic, čo mi odhalí, kde sú barbary vždy, keď sa zjavia. A tam bolo niečo. Tam bolo niečo. Tu je mestský štát. Choose civic. State workforce. Na Wondery. Produkcia. Unit maintenance dole. Drama and poetry. Tak, tu by mohlo byť, áno, amfiteáter. Tak dáme toto. Bronze working o 2 dní. Teda o 2 ťahy, čo blbnem. O 2 dní to nebude, pretože máme rok 2200 pred našim letopočtom. A je 5 hodín 11 minút ráno. OK, jednotka potrebuje sa pohnúť, čiže sa pohne sem a už tu nemôžem, tak to je smola. Ty sa, bratu, pohni na naše územie. Kto je tu ďalej? Šup. Šup. Jaké sú tu pekné šutre. Také vysoké, že... Aha, tu sa nebude dať ani asi vylodiť, ale iba tu. Tak to je dobré, dobre to pridali. Sa mi to páči. To je super vec. Tak. Roboš. Supš. Čiže... Koho som tam poslal zase, to teba som tam nechcel zrovna poslať, som myslel, že mám Roboša zapnutého. Eha. No, toto je výhoda týchto mojich nórov, že oni vedia ísť, normálne more berie dva ťahy a z mora na pevninu tiež dva, ale on spraví jedna jedna. Aj tento, ľa. Aha, tak to je neasi. Dobre, dolieť sa doma. Sa tu pozri do tých fjordov našich rodných. O tam. Nejaký kôň s plutvami. Choose production. Dobre, settler. Ten pôjde sem. Som sa mohol pozrieť na ten mestský štát, kurnes. Samé šutre, sa mi to páči. Čo to? Aha, výroba bronzu. Kopinici a železo. Sa mi odhalí na mape. Kde je železo? Tak, plus 1 production a 0,5 housing. Vynalezneme čo? Iron working, ale potrebujem železo. Teraz otázka je, či mám niekde železo. Tu je čosi. Či by som sa tam mal asi postaviť mesto. Mimochodom, postavím mesto pri rieke, to tiež asi odomkne nejaký ten civic. Teda boostne. Tak, pomsti svojich kamošov. Koľko? 50, 34, no aspoň dačo. No, tu doťukneme lamera. Irrigation. Unlocks the builder ability to construct plantation. Masonry, ancient walls, výborne. Pyramídy. Pyramídy pridajú, myslím, áno, builderovi jeden extra improvement. Battering ram, wow. Zaujímavé, when advanced to a city, attacking melee units do full damage to the city walls. To znamená, že pokiaľ ja točím z melee jednotkou na mesto bez tohto battering ramu, bez toho baranidla,
tak asi nedávajú full damage. Shipbuilding. Quadriram. Mám tu nejaké pobrežné mestá, nemám ani. Sa mi zatiaľ lode neoplatia asi. Bojový voz, Heavy Chariot. Watermill. No a to masonry by sa mi asi zišlo. Dáme ďalší ťah. Tak, Roboš mi tu postavil... Čo? Na čo? Pastvinu? Kde je to napísané? Pasture. Tam pod tými čiarkami. Takže... Tu by sme si mohli dať baňu. To im pridá production a food. Dobre, vidím. Ty sa dolieč. Loďka. Švíhaj sem. 1, 2, 3 ťahy. A štvrtý sem. Tak to cvične. A ďalší ťah. Merkúry, to nebude Merkúr. Tak, baňa, plus jedna produkcia. Toto políčko dáva jednu produkciu a dve jedlá. Koľko má tých charges? Ešte dva. No, tak dáme. Tak, tuším, že mám mapu kontinentov, čiže tu by sa teoreticky mohol nachádzať druhý kontinent a ďalšia civilizácia. Religion. Ako ja zistím, ako veľmi som sa dopracoval k religion? Toto mám a tu... Kedy? Great people. Tiež neviem, jak to funguje. To je čo? Government? To je tá sranda. View policies. View governments. Classical Republic. A to bude asi, v klasickej ére typujem. To ja som zatiaľ tu. Chiefdom. Čo to tu ešte máme? Civics 3 a Tech 3, dobra. Unit needs movement. Tak ja švihnem tohto roboša sem. Viem si sformovať zase doprovod, či nie? Hej, dobra. Tak, kde je ten hnusná barbarská loďka? Tak s tým to budem musieť čakať. Takže, švíhaj bratu. Barbary, OK. A títo mi nič nespravia. Dajte mi tú loďku. A som zabudol sa pozrieť na tento mestský štát zase. No nič nevadí. Skautík. Dobre, čiže toto bude asi len taký malý ostrov. Ostrov pokladov. Unit needs orders. Bojovníček. Dobre, teba švihnem tu. Zabezpečíš miesto na život. Že by sa tu neobjavil nejaký ďalší barbary. Tak, lukostrelec. Čo s tebou, chlape bídna? Škoda, že tu nie je ten alert, fakt, ten mi tu chýba. Dám zatiaľ fortify.
Ja sa tu normálne môžem medzi ľadovcami plaviť hore-dole. Aha, tu je dedinka, OK. Wonder completed Stonehenge. Dobre, to ma netrápi. To aj tak postavali pre mňa, aj tak. Ja si to všetko dobijem. A tu už pozerám, že na mape som... Asi takto široká. Som dosiahol šírku mapy. Tak, unit need orders. Čiže Roboš tu postaví kvôry a tým barom zhasol. A Lukostrelec môže ísť do toho lesa a tu bude strážiť tú cestu, dajme tomu. To pána vedúceho tiež zasekneme. Dobre vedieť, že tu je dedinka v údoli. A scoutík by si tam vedel dostať, hej, že pokiaľ si dobre pamätám. Ďalší ťah. Your Grace, we have obtained greater knowledge in the art of building static fortifications. Building walls around our cities will not only make them stronger against a foreign invader, but will also allow them to bombard nearby enemies. Jasné. Vynalezol som to masonry, ancient walls, pyramídy a battering ram. Dobre. Tu si počkám na ďalší ťah, na budovanie niečoho. Iron Worken. Kde bolo to železo? Tu. 1, 2, 3, 4, čiže tu by som si mohol postaviť mesto, budem mať železo a budem mať šutre. Alebo by som si ho mohol postaviť tu pri rieke. Sám neviem. Tak, bojový voz. Moving 2. Kone, moving 4. Nie je tu takde napísané, koľko ja mám konia. A jedného konia mám, výborné. No tak dáme si horseback riding, aj tak je to už z polovice vynalazené. Unit needs orders, no poď sem, ty fešák, sa pozrieť na oceán. Takže šup, na kopec. Dobre, ešte stále nevidím ten mestský štát. Ty si tu daj fortify. Takže cestička sem je postavená. Je dobré, že nemusím platiť za road maintenance a tieto srandy. To je super. Settlerík. Dobre, čiže teba švihnem. Asi sem to bude úplne najlepšie. Či? Tak to najprv sa pozriem sem ešte, či tu niečo chce. Tu nič není. Takže asi... tu, alebo hore, alebo dole, alebo kam. Dám to tu. Choose production. Oracle. Patronage of great people cost 25% less faith. District in the city provide plus 2 great person points of their type. Tiež to čítam pekne po slovensky. Plus 2 great person points. For example, great writer points from the Theater Square district must be built on hills. A pridáva to kultúru a vieru. Čiže mám tu ako kopec, nemám dokopy. Mám tu, ale tu by som mohol. No čiste teoreticky, keď to dám. Aha. Dobre, ale ja to nechcem teraz. Pretože ja si dám battering ram a potom nejakých tých spermenov, dvoch troch a dvoch troch archerov a pôjdeme na Paríž. Takže encampment, čo to robí? A district in your city for military facility cannot be advanced to a city center. Toto mi odporúčajú aj campus.
No, možno, že by sa mi tá veda zišla. Nič, dobre, dáme toho, kde je. Battering ram. Kašľať na vedu. Tá bude potom neskôr. Máme obťažnosť princ, je to v pohode. Tak, ďalšia jednotka, skautík. Ukážte mi ten mestský štát už konečne. Stále ho nevidím. Ten mestský štát bude mať železo, to nie je zlé. Skadiaľ mám vôbec ja toho jedného konia, možno že skadiaľ. Jasné. Tak. Atény, aha, tak to nebol mestský štát. Dobre, takže by som sejmul možno Grécko. Kto ma nemá rád viacej? Grécko ma má rado. Možno, že keď zničím Paríž alebo Francúzsko, tak ma Frederik bude mať rád, pretože on má rád militaristických glamerov. Tak, rumor has it that France has progressed from the ancient era to the classical era. To je v pohode, pozrieme si, že čo treba vlastne všetko. Čiže má jednu z týchto technológií a ja už budem mať onedlho, takže nezaostávam asi až tak veľmi, typujem. Čo tak make deal nejaký? Nechceš mi dať mesto? Nechceš. Jak sa to zruší teraz? Never mind. To bude musieť takto behať, no veď keď ja tu dám nejaké prachy a chcem to zrušiť, tak čo? Nula. Aha, práve tlačítko, OK, chápem. Dobre, a keď dám SC, funguje? Funguje, dobre. Čiže ty nabehni sem. To som stlačil dvojité V, že wait. A mi to dačo vyhodilo. OK, warrior ostane tu. Scoutík sa presunie, eha. Hoplite. Čiže tu bude Spearman silnejší, tak to by som asi nemal ísť proti ním. Mimochodom, Paríž. Respektíve Francúzsko. France. Garde Imperiale. Dobre. To sa upgradeuje na Mechanized Infantry. Čiže to bude niečo z nejakej renesančnej alebo industriálnej éry alebo z akej? Z industriálnej asi, čiže to ma nemusí trápiť. Sa len tak pozriem, aby som videl ďalej. Nič, dobre. Ďalší ťah. Settler sem. Zaujímavé. Water ability. Too close to city. No water. Coastal free water. Dobre, postavíme si mesto. Bergen. Tu je tá kvadriréma hnusná. A do neho si zaparkujeme Warriora. Teraz tento sa sem hneď presunie a budeme tam stavať. Čo? Že by orákl? Budeme potrebovať viacej robošov zase. Dám si tu roboša. Respektíve nedám, tam bolo niečo lacnejšie. Sýpka za 33. Ignoring food. Neignorujte jedlo, za toto nevzrastlo, chápem. Chápeme, všetko hraje, všetko baví. Takže, poď sem. Ty jeden lamer. A si tu budeš musieť ostať, lebo cez rieku neprejdeš. To je hrôza. Rieka berie tiež nejaký jeden ťah. Čiže má tri pohyby, rieka berie jeden ťah, kopec druhý a tretí potrebuje na presun a mal už len dva, respektíve jeden, lebo vlastne dva.
Barbarian Approach, to bola tá loďka, to je v pohode. Takže ďalší ťah. Kšeft mám stále len jeden, sa mi to vôbec nepáči. Čiže, you have met new city state. OK, Hong Kong. Dva envoje, France and Greece. Quest 1. Ten Viking launching military unit, však mám, ty máme. Môžem si postaviť ešte jedno, keby si veľmi chcel. Our city-state neighbors have made a request of us. If we can impress them, I think they will reward us handsomely. OK. Takže your contact with other states has crystallized your ideas on governing you own your own people. Čiže your progress to our political philosophy has advanced considerably. OK. Oni budú chcieť asi zničiť ten tábor, typujem. Či? Trade route. Dobre. To je splniteľné, aj keď je to trošku ďaleko. Scoutík. Čo s tebou, chlape, bídna, ty tu budeš musieť čakať. Tu new city square, no dobre, OK. Yes, very good. Leave the exploring to me. No tak asi ma nemá veľmi rada, lebo explorujem. Ale tak to má smolu. Starená jedna škareda. A siege unit. This will surely be useful if we choose to engage in a city attack. No to teda bude useful. Tak, čo si dáme ešte? Tak to nejako nakombinujem, dám si teraz Ancient Walls nie, ale Builder 8 ťahov pre Boha. No dám si sípku. Ambios, to je koho? Francúzi? To až tak sa rozliezajú. Zajímavé, jedno mesto tu, druhé tam. OK, tak to by som potreboval otvoriť hranice, alebo čo? Make deal. Open borders. Dáme. Výborne. Máš šťastie. Takže môžem ísť tam, dobre. Nemčúri. Eha, už sa na niekoho chystajú asi. 6 warriorov. To o tom rozprávalo Francúzsko. Jaké mesto? Mainz. Fú, wow. 7 warriorov. A ešte so settlerom. No, a tény majú problém asi. Ja už sa na nich chystám. Tí Nemčúri budú tuhy. Choose production tu hore. Tak, sa to začína podobať na nejaký rozumný počet ťahov, ktorý môžem robiť. Tak, stále tu je ten quest na longship. Tak asi si ju dám. To nevadí, že budem mať dve, to je v pohode. Tak, nejaká jednotka sa chce pohnúť, tak sa pohni. Hop, hop. Dobre. A tuto pravdepodobne nebude fungovať tak, ako v jednotke, že som mal zdroj železa. A tam bolo napríklad 9 želez alebo koľko. To bude asi jedno železo, čiže môžem mať jedných longsforzmenov a tak ďalej. Nejaké dedinka tu, výborne. To som ani nevedel, že to nie je preskúmané. Čiže kam idú chlapci? Tu asi pôjdu niekde. Respektíve 1, 2, 3, 4. Keď je dosť možné, že oni sa nasačkujú niekde tu úplne ku mne. Preboha, ale vás tu je. Gréci, dobré. Im idú oproti asi. Alebo ich prekvapia zo zhora. Čo keby náhodou Nemčúri vyhlásili vojnu?
Make deal. Declare war on. Nedá sa. Chcem ja vôbec poslať prachy, nepošlem im nič, kašľam na nich. Dobre, čiže jedna dedinka je tu. A druhá je tu dole, ale kedy sa tam ja dostanem s nejakým scoutom, to netuším. Aj keď vlastne tento lamer. Dobre, hneď ak sa... Ja som až tak ďaleko, tak vyskúšam to stihnúť pred Francúzskom. Takže, you have so few troops. Aren't you scared for your life? No, tak keď už mi to takto hovoríš, a toto neviem, či by som rozchodil, teda to je pravda, tak ale už sa na tom pracuje. A tu im ešte pobehujú dvaja. Tak, road upgraded. Classical roads. Is unlocked. Upgrading all roads in your territory. Jeden movement point regardless of terrain. Dobre. New city quest. Train horseman. No dobre, tak to dáme si horsemana, čo by nie. To je stadial, dobre. Takže tu hneď, jak dokončíme granary, sípku, tak si dáme horsemana. Siege tower, wow. Terakota army, dobré. Prachy by sa mi zišli. Hlavne obchod plus jeden, nie nejaký. Stirrups. Heavy cavalry. Rytieri. 48 sila pre pána Jana. Železo treba. No to by som aj mohol, nie? Títo majú 35 silu, tiež sú železo. Astrológia o 4 ťahy, tak prečo nie? Dáme si. Čiže. Kde sú tí moji lamery? Zaparkovaní kade tade v meste. Poďme, bite sa, chlapci. Sleep. Aha, tak sleep bude, až dokiaľ nepríde nepriateľ. Dobre vedieť. Len jeden tam stojí. Civic completed. Drama and poetry. Čiže môžem stavať amfiteátry. Literary tradition, great present policy. Tak. Zase nič. Čo ja budem robiť s týmito hlupými fialovými kartičkami? Chcem už niečo z týchto troch. Chief dom. Jak si ja vlastne odomknem a tie ďalšie? Dobre, tak dúfam, že keď sa dostanem do ďalšej éry, a to už som sa dostal, nie? Tu už niečo mám. Lebo ako sa dostanem do ďalšej éry? Kto vie? Možno, že musíme mať vynalazené všetko predtým? No veď aj to bude. To je to nejaké prehustené, tam sa schyluje k bitke. Idú jeden druhému po krku.
ako v reálnom živote. Choose civic. Teológia. State workforce. Dobre, dáme si teológiu, no. Sa nevymotám stadiaľ kvôli ním. Dá sa tu vôbec prejsť? Tu budú asi spojené políčka, hej, že to bude jedno územie. Kurňa, sa tu motáme jak Maďar v kukurici. Ale je silno podozrivé, ako Gréci majú bojovníkov a tam tých poserov vedľa Nemecka. To nebude len taká návšteva priateľská, to bude výprava Grécka. A tu na nich už čaká uvítacia komisia z Nemecka. Dokonca aj ja sa tam motám so psom. Poďme, púšte sa do seba už konečne. Believe in astrology. I'm a Sagittarius and we're skeptical. To bolo pekné, že neverím v astrologiu, som strelec a my sme skeptickí. Tak, shrine, plus 2 viery, citizen slot, great prophet, prophet point per turn. OK. Takže, bojovníček do hlavného mesta. Upevniť, choose research. Dáme si... Neviem. Dáme si zavlažovanie irrigation. Tak. To je tábor, výborne. To bude musieť nejako... Ježiš, ešte zo spodu, pre Boha, pôjdem radšej zo zhora zase. No nemám sa tam nejak dostať, no všade sa motajú všetky jednotky. Už idete bojovať, chlapci? Tu typujem, že bude Berlín. Ha, tu sa dačo zjavilo, hejže. Som nejaký borec. Dobre, tu ostanem s týmto. Loď. Raz, dva. Toto je púšť, hejže. Tam by mohla byť pyramída. Dva. Next turn. Tak, už sa nám to tu rysuje na mape, jak vyzerá ten kontinent. Jedna taká guľa. Germany has just declared war on Hong Kong. No, to môže byť, kým... Eha, eha. Moment, moment, moment. Tu sa mi tu množia nejakí hnusní barbary. Toto má ako bojovú silu. Tak toto asi nebude mať veľmi bojovú silu. To sa len postaví k mestu a nazdar. Čiže vojak sem. Teda bojovník. Druhý sem. Kde mám nejaký zoznam armád? Trader or plunder do prkna. Musí byť Berlín, to je dosť veľké mesto na to, aby tam bolo. Tak, postavil som sípku, či kýďas. Kde je vlastne zoznam budov v tomto meste? Jak to zistím, toto skriem, jak zas. Ako zistím, čo je postavané v tomto meste?
Togo City Details. Wow. OK. Amenities. Toto si budem musieť preskúmať, čo to presne znamená. Districts. Aha, dobre. Monument, palác, granary. Stone Circus. Dobre. Stone Circus. Čiže teraz napríklad, keď v tomto Sarpsborgu mám sýpku, tak mi to pridá plus jedno jedlo, alebo na každé toto mi pridá, na každý ten distrikt. Asi len plus jedno jedlo všeobecne do mesta typujem. Plus jedna from granary. Dobre, čiže produkcia tu. Som postavil nejakú budovu, čiže by malo byť na rade. Napríklad Spermen. A dáme hneď ďalší ťak. Tak, tu sa chlapci čapú. Francúzi za mňa, dobre. OK, toto by šlo. A tu je tábor. A ja tie tábory vidím automaticky asi. Dobre. Chcem sa tam dostať. Op, zase som stlačil dvojité V. Toto mi asi takto čorkne. Dobre, tu som bol, teraz sem. Je to trochu pomalé, to explorenie, mohlo by byť oveľa rýchlejšie. Skúsim si na budúce zapnúť nejaký rýchly pohyb. Barbarian Approach. Dobre, toto mi je na nič. Aj keď možno, že pôjde zo zhora, tak si to jenom strelím. Tu bude loď vikingská, čiže Hong Kong. Získam bonus, získam u neho quest teda. To je ten nemecký hnusný kríž. Tak. Your knowledge of shipbuilding has advanced considerably, čiže boostol som shipbuilding, pretože som postavil Squadron of Galleys, čiže druhú loď. Zavlažovanie. Tak, if built on luxury resource, the city will gain use of that resource. Dobre, uvidíme. Čiže tábor si beriem ja. O tam 45 prachov, dobre. Už mám 294. Fajn, a teraz naozaj, jak získam prehľad o tom 5 unit maintenance. Čiže koľko platím za jednotky detailne? Čo keď stlačím F2? Overview. To sú mestské štáty. Dobre, F3. Respektive dám F2, tu není žiadne klikátko. F3. Operatives, špionáž, dobre, city activity. F4. Obchodné cesty. Tu my city available, ale nemám žiadne, čiže F5 nič. F6 nič. 7. Aha, to bol quick load. To bol jaký fail. Dobre, nevadí. Continue game. Čo to bolo? Reštart? Nie. A new to Civilization 6 si dám. Dobre, to bol asi quick save a quick load. Ale aj tak sme na ťahu 99 a už som to hral dosť dlho. Ja to dokončím potom neskôr. Takže si ešte odohrám tento jeden ťah a mohli by sme to tak nejak na dneska ukončiť.
Nehovoriac o tom, že teraz sedím v robote, samozrejme. Tak, čo bolo toto? City State Quest Complete. Dobre, to je, že som postavil tú loďku. Fajn, takže sa pôjdem pozrieť na tú galeu, čo tu otravovala. Teda tú kvadrirému. Prečo tento chodí iba o 3? OK, tu mám Warriora. Ten dokopy nič nerobí. Sa vráť naspäť. Tak, dáme si, že prachy. Commercial Hub. Tu si dám Pillage Road. Wow. Tu si dám, že Fortify. Production v tomto meste. Holyside, wow. Tak dáme si to, lebo tu máme 3 kamene. Moment, prečo teraz? Prečo to teraz spravilo túto srandu? Som z toho voľajaký zmetený. Poď preč. Holy site. Tak mi to pridá asi niečo k modleniu, alebo čo. Musím si to prečítať poriadne. A district in your city for religious worship. Tak ale neviem, čo to bude robiť. Tak OK, tak si dáme... Sú nejaké 3 jedlá. Sam neviem, čo to robí. Ale tieto dve políčka sú neobrobené, les je neobrobený. Tak Holy Site švihnem sem. Holy Site in... No prečo nie, no? Tak daj ho tam. Sveté miesto plus jeden fake teraz. Tak. Ty môžeš ísť sem. Lukostrelec. Tak dajme tomu, že pôjdeš do Bergenu. Budem si musieť postaviť ešte tých obchodníkov a spraviť si cestu sem aj sem. Možno ja som nezačal úplne najlepšie. Tam išla lodička akurát ma navštíviť. Barbarská, čo už sa tam plaví niekoľko tisíc rokov. Takže dva ťahy sem a dva ťahy sem. Skautík, kdeže sme mali tú dedinku? Tu bola dedinka. Hop, dva, tri. Sa chlapci držia v šachu, sa mi to páči. Asi platia veľa za jednotky. Takže... Sleep. Vidím tu niečo. Iba šíri oceán, aj keď tu je nejaký náznak, že by tam mohlo niečo byť. Tak, čakaj tu. Loďka, kam pôjde? Ide preč, zaujímavo. Fú, to je... Bože, ja budem musieť obísť celé Nemecko až tu dole a potom sa možno dostať sem, no na to sa môžem vyprdnúť. A tu už sme doplávali nakoniec, čiže kontinent sa nedá oboplávať a to je v pohode. Dobre, čiže tu si dám Fortify. A ďalší ťah. Tu už je ťah 101, OK. Myslím si, že by som to teraz mohol savenúť. Dohrám to trošku neskôr, aj keď sa tých prvých ťahov dokopy nič nestalo. V prvých 100 ťahoch, ale to vôbec nevadí, pretože to hrám prvýkrát a túto hru len explorujem. Tak dúfam, že sa vám toto video páčilo, aj keď je trošku dlhé.
Ja som Božský boh, pod touto prezývkou ma viete nájsť na mojej facebookovskej stránke, tak keď tak si tam dajte lajky a môžete sledovať ďalej toto video. Ja sa s vami na dnes lúčim, prajem vám pekný zvyšok dňa a adieu.